Vážení a milí, plesniví a hnilí, zdravím vás Brazatá, nazdar! Ideme robiť dneska tortu chladenú pre psov. Je strašne teplo vonka, ja to veľmi zle zvládam a myslím si, že napríklad Cindy má vyše 12 rokov a vlastne aj kamarátka, no nemajú sa moc radi, ale aj Bejla má takmer 12 rokov a potom je tu ešte jeden starý pes, ten tiež môže mať okolo takého veku, tak si myslím, že by si mohli dať niečo také chladené, ale asi nebude úplne dobrou voľbou nejaký sladký nanuk, tak si vravím, schladíme im psie jedlo. Ja mám dosť veľa psieho jedla, lebo keď robím koletu v Sorrente, tak mi ľudia nosia konzervy. Inak sme sa rozhodli spoločne so spolubývajúcim, že pôjdeme zaniesť niektoré konzervy potom aj do takého útulku, takže ak sa to bude dať, tak to natočím. Ale ideme vybrať konzervu pre torťaka. Takže tu mám takéto konzervy a potom mám ešte granule a také iné druhy. Asi zoberiem teda jednu takú veľkú a zobrala by som... Aha, to sú všetky tej istej značky. Dobre, zoberiem jednu kuraciu. Čo tu je na zemi? Potom asi zoberiem možno toto. Nie, ten je veľký podľa mňa. Zoberiem jeden menší a ten by som potrela povrchu. Zoberiem aj kostičky, tie pokladám. A potom, no toto je iba jedna tyčinka, ale tak dobre, tam dám. A to asi stále to všetko. Tak, a ešte zoberiem kúsok možno z tohto. Toto by som použila, tieto žuvacie, alebo tieto druhé, ako prakticky sviečky, hej. Takže tu je dosť. A tu mám ich 5. No psi sú 4. Uvidíme, vezmem oboje a potom keď jedný vrátim. Tu sú ešte také mäkké, zoberiem si to do kuchyne. Takže asi... Dobrý deň. Prečo si tu? A ty si... Dobre, otázka na teba. Nepchaj prsty do kamery. Mám otázku. Doteraz som bola v izbe. Ty si vedela, že idem natáčať video. Prečo vstupuješ teraz do tejto miestnosti? Nepotrebuje pomoc. Odpovedz. Do lednice. Doteraz si nevedel? Ne. Dobre, čo stade potrebuješ? Ja ti to To podám. ešte nevím. Ja ti to podám, ty tam nemôžeš prejsť. Môže něco k jídlu, ale ne. Nanuk, dobrá. Ne, nejprve něco k jídlu. Niečo od jedlu, takže môžem ti To poskytnúť... znamená, že vždy po druhý. No, môžem ti poskytnúť prívárok tekvicový, ktorý som spracovala osobne rukami, paprčkami, respektíve. Nič neukazujú tieto znaky! To nemyslí vážne, robí si žarty, srandy. No, takže čo? No, tak asi ten... No, nemáš vlastne až tak veľmi na výber, Asi čiže? Normálne. Dobre. Podaj tanierik, áno, výborne. Takže ja som včera spravila prívárok tekvicový. Čo sa ti nepáči? Ja si myslím, že je skvelý. Že je tvrdý chleba. Aha, dobre. No, není dobré, ale bohužiaľ. Podaj mi miešadlo, prosím. Potrebujem to rozmiešať troška. Aby som ti dala rovnomerne syru. Aj, čo? Máš strach? Prečo si takto zakladaš ruky? Tak je, že? Nemusíš sa obávať. Pokiaľ budeš dodržovať pokyny a budeš poslúchať, tak bude všetko v poriadku a nič sa ti nestane. Takže ten prívárok nevyzerá až tak babne, ale budeš ho papať. No, dobre. Takže, dobrú chuť. Naberem ti. Obsahuje aj bielkoviny, aj vlákninu, aj sacharidy. Máš tam všetko potrebné k tvojmu životu. No, tak ja si tiež nechám, lebo ja som prasa a ja pomie jedávam. Takže, kto? Pes. Čo, aký pes? Fančíček. Prečo? Tak si ho zober k sebe. Zober si k sebe, keď sa ti zdá, že osamelý. Zrazu to zvládne. Ty ho fejkovo lutuješ na kameru. Snaží sa byť chutný na kameru. Nevadí, prekúchli sme to. Viacej ti nemôžem poslúchať. Chudáky to nemusí byť s tebou. No, nemusíš ani dostať tento pokrm. Dej sem to jídlo! Zohrej si to, Ďalej. prosím. Áno. Nemôžeš sa takto baviť poskytovateľu jedla. Ja som poskytovateľ tvojho jedla, nemôžeš sa takto baviť. Ty hryzieš ruku, čo ťa krmí? Muži pokus. V poriadku. V poriadku. Nemáme sa o čom ďalej baviť. A ešte si chcel nanuk? Mám tu aj kukuricu pre prasca, chceš? Ja si budem robiť Tu si s popisom. No ja si teda, hej, áno, ja mám 3.
Pre každé prasiatko jednu. 3 prasiatka. Ale som sama tak vyzložené všetky 3. Nanuk? Co, ty prasata? Nie. Prasatá sú v bezpečí. Nanuk? Tak to ti poviem, máš tu 2 nanuky, to znamená, že máš iba jeden. Ktorý by si dal? Citrón alebo jahodu? Dám si citrón. No, tak to máš, dobre si vybral. Pretože keby povieš jahodu, tak bohužiaľ ti neviem výjsť v ústrety. Prosím, taký to dostane, hej? No teda tento nie. Taký dostane. Prosím, zober si a opusti tento priestor. Opusti ho. Dobre, ja si dám tiež nanuk, tak máš čas. Kým dojem nanuk, máš čas. Potom bohužiaľ už sa nemôžeš nachádzať v tomto priestore. Dejte nanuk zpátky, už jdu si pro něj, jak se najde. Prosím! Kalhoty nosím, čepici k tomu a půjdu domů. Nenosím čiapku ani kalhoty, je teplo. Uverili by ste mi, keby poviem, že nemám nohavice a všetci tu chodíme nahy? Chodia vonka s kukumbermi a ja s chumajdou. Môžete si tipnúť, či to je pravda. To som si to zle odstrihla. Ty sa mi posmievaš? Je toto výsmech? Áno? V poriadku. Máš na malé, aby som ti nenašťala do nových topánok. Veľmi dobre o tom vieš. Ale snažíš, ty sa ma... Áno, snažíš sa ma rozzúriť? Dobre, tak ja ti teda navštím do nich. No, dobre. Však ako chceš. Ja si dám nanuk, aby som mala viacej tekutín. Naštím ti do topánok. Zanedlho som späť. Už prešla tá chvíľa, dojedla som nanuk. No, rozhodla som sa, že použijem teda nakoniec túto formu. Budú mať babovku. Tu je taká voda, ktorá keď stuhne, tak je z toho huspenina. Takže tú vodu by som mohla využiť, že ju dám vlastne na vrch a bude to mať ako polevu, alebo ako žele, hej, dajme tomu. Čo vlastne je žele, ináč. Ako do istej miery to je to žele. Takže beriem si jednu veľkú misku, do ktorej rozmixujem to mäso a beriem si jednu malú misku, kde vylejem tú vodu. Otváram. Nie je tam tej vody zase až tak veľa, ale na vrch by to malo stačiť. Alebo prakticky ono to bude spodok. Počkať, tak teraz neviem. Nie, ja som zmetená. No, celkom ľahko to ide aj vidličkou. Nemala by to trvať až tak dlho, lebo fakt je to úplne mäkké. Si zoberte, že je tu 40 stupňov, hej. Akože ja tipujem, že v tej mojej izbe je aj viac, ale našťastie je to v konzerve, takže sa to proste nepokazí. Aj keď píšu, že je tam určite taká teplota, ale konzerva sa proste nepokazí a hovorte si, čo chcete. Zjedla by som to aj ja, kebyže sme pri najhoršom. Ako, hej, troška to treba dochutiť a spravím z toho fašírky. Ale skúsim tam ešte namiešať možno toto. A no, aj tak, podľa mňa nie. Alebo, Ježiš, počkajte, som strašne zmetená. Neviem, čo mám robiť. Dobre, nie. Áno, ja viem, ako to spravím. Nedám tam, že kostičky dám na vrch, ale mám tu takéto trojholničky. Vyzerá to tak, že to bude dobre. Áno, poriadne. Áno. Dobre, tak dám tam tie trojholničky a kostičky dám niekde inde. Takže idem to vyukladať. A uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Ja to robím, ja nemám plán. Ja robím akože teraz freestyle. Takto som to tam nejako napasovala, podľa mňa to je celkom v pohode. A napadlo ma, že teraz tam nalejem kus tej šťavy, lebo keď to otočím, nebude to také pekné rovné, hej, nebude tam vidno tú formu. Ale keď tam dám tú šťavu, tak tá šťava práve spraví želé, ktoré sa presne vyformuje do toho tvaru. Takže asi nejako takto. Možno ešte kúsok. Tak. Teraz by som mohla dať asi kúsok toho mäsa, a keď dúfam, že sa mi to tak akože nerozmočí v tom. No ak hej, tak už, no proste psi to zjedia tak či tak, takže oni sa aj tak nebudú pozerať na to, ako to vyzerá, ale ja by som chcela, aby to vyzeralo pekne. Spravím možno takú vrstvu na 1,5 cm až 2 cm a potom by som mohla dať nejakým spôsobom kostičky. Prasatá, práve mi spadol telefón do vody. Nie je vodotesný. Ja som mala ruku rýchlo ako ninja. Ja dúfam, že všetko pôjde v pohode. Skúšala som ako mikrofón a ide v pohode.
Hneď som ho takto išla vytriasť a vytierala som to tými tyčinkami do ucha. Skoro som dostala infarkt, lebo ja si šetrím tie peniaze na tú cestu na Slovensko, ja si nemôžem dovoliť teraz kúpovať nový telefón. Akože nový telefón by sa mi zišiel, ale rozhodne nie teraz. Raz, keď budem bohatšia. No. Pokračujeme ďalej, idem takto vyukladať kostičky dookola. Ja som rozmýšľala, že by som ich mohla takto vlastne dať. Asi to bude lepšie, keď ich takto naukladám. Takto nejako to vyzerá, na hustejšie mi to nešlo. No a teraz znova berem ešte toto zvyšné mäso a idem to posypať. Potom dám normálne mäso, klasické, čo som varila. A potom dám šťavu a ešte niečo navrch. Takže nakoniec to asi bude stačiť, že tá jedna škatuleta plus tá jedna malá myštička. Teraz som vysypala tú jednu myštičku do misky a to určite nebude stačiť, takže tam pridám ešte jednu takúto kapsičku a tá je fakt úplne super, tam má v sebe aj to želé a ináč drží aj keď je teplo a má to v sebe aj takú mrkvu a takéto to je, že... No, proste je to také želé s takými kúskami mäska, takže to im zamiešam do toho, bože, to bude mať riadnu tortisko. Tak úplne najemno to spravím a polejem to ako keby a potom to zalejem tou zbytkou šťava. To zbytkovou šťavou. Dobre, ideme na to. Ináč vlastne tieto tyčinky som rozlámala na také kúsočky. Tak skúsim to takto rovnomerne tam nasypať, aby sa mi to potom ľahšie ako roztieralo. Tak, poriadne. Bože, prstom to vytrem, no. Bože, nepadajte mi, prosím. No a ideme to teraz všetko zaliať. A potom to dáme do mraziaku. Už sa teším, bože, to bude super. Dobre. Dobre. Zavriem opatrne. A teraz ideme čakať. Neviem si predstaviť, že koľko, ale ideme čakať. Tento ľad idem vysypať psom do vody. A budú mať drinky. Dobre. Prasatá, vyťahla som to práve z chladničky, prešlo niekoľko hodín a idem to skúsiť na tento tanier vyklopiť a nejakým spôsobom rozkrájať na časti. Normálne by som to zjedla asi aj ja. Asi by som to mohla takto. Haha, IQ 130. Nejde. Nebolo. A teraz čo? Skúsim to asi nožikom tam popichať. Čo to tam drží? Ako to tam drží? Pokus číslo 2. Bože, ak to nevypadne, tak ja neviem. Vypadlo. Dúfam, to bude pekné a bude to držať. Nehodne. Počkaj, to mi troška ostalo to žele, ale nevadí, to tam dáme. Dobre. Bože, dobre, upokojíme sa. Ja som šťastná. Bože, ako som to dobre spravila. Pozrite sa, psi, aj susedové. No, dobre. Pozrite sa, ja mám lopatu. A to potom iba nabereme, lebo Cindy má rada to žele. Výborne. Ideme krájať. Počkaj, tak ja pôjdem pomedzi tie trojuholníčky, tak. Aha, do prdelníka. Bože, to je zlaté, oni majú babovku. Pane Bože, ľudia, oni majú babovku. Ty na mňa tak dehláš v prvom rade. On vôbec toho nie je nadšený, drží telefón, donúčila. Ty mi nekaz mojej radosti. Ty mi ne... Držím v ruke nožík a túto lopatku a mám aj druhú lopatku. Kľudne ťa môžem prekyprriť. Odovzdaj telefón, odovzdaj ho. Nie, kazí mi radosť. Odovzdaj ho, prosím, ďakujem. Dovidenia, odíď. Pane, odíďte. Neber mi moju babovku. To ja idem dať. Ty kde ideš? Ja im idem, to je... On chcel zobrať zásluhy. Opustite priestor. Naposledy si bol súčasťou. Zase sa mračí. Odíď, vraj, opusti priestorník. Čo mi kradneš? Telefón svoj. Zober si ho a chod sa hrať tam svoje vojny. Tam bojuj. Tak bojuj, ne? Najprv berem Baileys a Cindy. Bože, tu je tma ako v prdelníku. Cindy, dobrý deň.
Poriadne. Jak to tlačí do tej hlavy? Ty si to prehotla v celku, nie? Dobre. Dobrú chuť. Pane Bože, Baileys, kde s tým utekáš? Pozor, pozor, udi. Hop, hej, poď. Tu jedz takto. Čo je? Papaj. No. Dobre? Dobre.